Služba bezpečné lieky je primárne o bezpečnosti a kvalite zdravotnej starostlivosti. Znamená totiž to, že lekári a poistenci majú informácie, ktoré doteraz nemali. A tie sa týkajú ich liekov a prípadných interakcií alebo nevhodných kombinácií liekov. Lekári môžu konečne tieto informácie zohľadniť vo svojej liečbe a tým pádom môžeme predchádzať vzniku problémov, ktoré trápia pacientov a ktoré sa často prejavia ako zhoršenie zdravotného stavu alebo neúčinnosť liečby. Čo sa týka počtu používateľov, sme veľmi radi, že či už z pohľadu lekárov alebo poistencov tie čísla stále rastú. V súčasnosti máme už vyše 300 000 poistencov, ktorí používajú elektronickú pobočku a bezpečné lieky a vyše 6 000 lekárov, ktorí sú naši zmluvní a ktorí pracujú či už v ambulanciách alebo v nemocniciach, majú dostupnú službu bezpečné lieky. Predpokladáme, že táto služba by mala zabrániť tomu, aby vznikali niekedy až absurdné situácie, napríklad keď jeden pacient mal predpísaný ten istý liek od 9 rôznych lekárov. V prípade, že lekári používajú službu bezpečné lieky, by sa takéto niečo nemalo stať, lebo by navzájom o sebe vedeli a videli by, že iný lekár už predpísal tomuto pacientovi liek, takže predchádzame komplikáciám, ktorý tento pacient zrejme mal. Takisto by sa už nemalo stať, že jeden pacient mal predpísaný za mesiac 22 rôznych liekov od 11 lekárov. Znovu, malo by sa stať, že lekári o sebe vedia, vidia, čo iní predpísali, môžu navzájom komunikovať, môžu spoločne predchádzať istým komplikáciám alebo neúčinnosti liečby u svojich pacientov. Služba bezpečné lieky je dostupná používateľom v bežných webových prehliadačoch a na mobilných zariadeniach Apple iPhone a Apple iPad. V budúcnosti bude dostupná aj na Androidoch. Poistenec potrebuje pre svoje prihlásenie meno a heslo a SMS kód, ktorý mu príde na telefón. Poskytovateľ okrem toho potrebuje byť zmluvným partnerom dôvery. Z pohľadu bezpečnosti používame všetky bežne dostupné technológie pre zabezpečenie ochrany osobných údajov a tak nedôjde k zneužitiu týchto údajov. Sme si vedomí, že služba sa dá ďalej rozvíjať, vylepšovať. Plánujeme do služby zakomponovať online dáta, to znamená, že by sme veľmi radi, aby informácie o liekoch boli čo najaktuálnejšie a takisto by sme radi ešte zjednodušili prácu lekárov s touto službou a to tak, že uvažujeme nad tým a rozvíjame spoluprácu so softverovými firmami, aby lekári mohli mať lieky a bezpečné lieky vo svojom softvéri a tým pádom, aby sa im s touto službou robilo ešte jednoduchšie.